potrebovať. Bravčové stehno orech, strúhanku, múku, soľ, dve vajíčka a jedno maslo. Meso si na tenko naklepeme. Vajce si jemne premiešame. Rezeň budeme obarovať v múke, v vajci a v strúhanke. Meso si osolíme. A teraz dáme do strúhanky. Strúhanku na meso veľmi netlačíme. Prepustené maslo dáme na panvicu. Maslo je rozpálené vtedy, keď strúhanka začne peniť. Na rozpálené maslo dáme rezeň. Keď obratíme rezeň, musíme stále panvicou posúvať. Hotový vtedy, keď nám takto chrumká. Servírujeme so šalátom a citrónom.